Všetci trpia vysokými cenami potravín a napriek tomu nimi toľko plitváme. Kto si to ešte môže dovoliť? Chceli by ste s ním niečo urobiť? Áno? Ukážeme vám, ako na to. Tento toast má už 2 týždne a je rovnako čerstvý ako v prvý deň. Táto chrumkavá bageta je stále čerstvá a tento lahodný croissant je stále jemný a nadýchaný na dotyk. Ako je to možné? Je tu senzačný Bread Smart od Tupperware. Jednoduchý a pohodlný spôsob, ako udržať váš chlieb čerstvý, mäkký a chutný. Tupperware sa osvedčil. Ponúka odolné, vysokokvalitné produkty už viac ako 75 rokov a teraz má jednoduché a dostupné riešenie proti prudko rastúcim cenám potravín. Dôvodom, prečo sa predalo už viac ako 4 milióny kusov Bread Smart po celom svete je, že nikto nechce plitvať drahým jedlom a vyhadzovať peniaze do koša. Tajomstvo spočíva v jedinečnom membránovom veku Condense Control, ktoré sa vyznačuje mikrojemnou presnou ventiláciou. Hladina vzduchu a vlhkosti vo vnútri nádoby je regulovaná tak, aby sa vytvorila ideálna atmosféra, ktorá udrží váš chlieb čerstvý po dlhú dobu. Váš chlieb sa nepokazí a nesplesnivie, namiesto toho zostane mäkký, čerstvý a chutný ako v deň, keď bol upečený. Len si pomyslite, koľko peňazí ušetríte, keď nebudete musieť vyhadzovať toľko jedla. Tupperware existuje už tak dlho, vždy má výbornú kvalitu a z Bread Smart ušetrím veľa peňazí. Vždy som potraviny vyhadzovala, ale aby som na ne zarobila, musela som tvrdo pracovať. To potom boli dvojnásobne. Bread Smart je dostatočne priestranný, aby sa doňho zmestilo všetko pečivo. A čo je najlepšie, získate plnú 10-ročnú záruku, pričom náklady sa vám vrátia už za niekoľko týždňov. Udržujte chlieb dlhšie čerstvý a ušetrite peniaze z Bread Smart od Tupperware.